Nihan! Povedz mi ešte naposledy niečo pekné. Veľmi ťa ľúbim. A navždy budem až do konca svojho života. A ja ťa veľmi ľúbim. Môžeme to skončiť. A tým bude po Emirovi Kozdžuolovi. Toto nebude náš koniec. Bude len tvoj. Láska moja nekonečná. Ty si moje všetko. Manželka najdrahšia. Ráno som sa zobudil pri tebe a našej dcérke. Niektorí ľudia tvrdia, že po nás nič nezostane. Ale nie je to pravda. Pozeral som sa na vás a videl som vo vás svoj zajtrajšok, pokračovanie mňa samotného. Vy ste mojou budúcnosťou. Dnešné ráno som premenoval na šťastie. Dal som mu meno Nihan a Denis. To, čo k vám cítim, je väčšie ako miesto v mojom srdci. Toto nie je obyčajná láska, drahá moja. Nie je možné, aby bola. V tom prípade by mi srdce nebylo ako zvon vždy, keď ťa zazriem. Ak by to bola iba obyčajná láska, kde by sa medzi nami nabralo toľko vášne? A nemal by som aspoň trochu strach zo smrti? Nemám ho. Vôbec sa jej nebojím. Láska moja, manželka moja, žena môjho srdca, spravila si z obyčajného študenta hrdinu. Nie je to zázrak. Kemala, ktorým som bol, si zo mňa vytvorila len a len ty. Vymodelovala si ma presne tak, ako keď maľuješ obraz svojimi prštekmi umelkyne. Stvorila si ma vlastnými rukami. Iba vďaka tebe som užil. Nihan moja, Denis moja, ničoho na svete sa nebojím. Len toho, že by som vás raz mohol stratiť. Ako človek už neexistujem. Mojimi ste sa stali vy dve. Zanechal som po sebe dva krásne páry očí. Vás dve. Teba aj našu dcérku. Po niekoľkých mesiacoch. Láska moja, aj teraz cítim vôňu mora. Miesta, kde sa začal príbeh našej nekonečnej lásky.